Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. A dnes to bude z hry Market Tycoon. Už dlhšie som uvažoval nad touto hrou. A proste, čo som pozeral, tak založiť si nejaký obchodík a predávať tovar a podobne. No a toto mi prišlo také najpokročilejšie. A ešte taký bonus, je tu aj čeština. Hra je v early accesse, čiže môžu sa tu vyskytnúť nejaké chyby. Môžu sa tu doplňať ešte tie možnosti a podobne. Každopádne dáme si novú hru, zatiaľ je dostupná len voľná hra a na výber máme malý obchod 10x10, 800 dolárov mesačne nájom, cena za elektriku 0,15 kWh kilovatového. Zalidnenosť 33 km štvorcových, 33 na km štvorcových a 12 na míľu asi. Alebo 24x24 supermarket. Dáme si určite ten malý, na úvod to stačí. A sám som zvedavý, čo od tej hry očakávať. Viac menej, ja som to skúšal, prešiel som si len tutoriálom, aby sme sa tu nezdržovali, a čiže chcete sa nie, takže základy nie. Ja si hru pauznem. A prvé, čo potrebujeme, medzi prvými, potrebujeme regál, pokladňu. Dáme tu najlacnejšiu, 80 W za hodinu, 200 W, nie je to za hodinu. Ó, tu máme aj rôzny, aha, to je rôzne potočenie, no super. Dáme si ten lacný, ovládá sa to, teda rotuje, otáča sa objektmi cez kontrol, to mi príde dosť nešťastné. Máme si nájsť zamestnancov, počkáme si minútku. No, máme tu 41 ročného muža, rýchlosť trojkovú, skúsenosť 28. No poď, najmeme ťa, nebudeme znova vyhľadávať. Chvat. Nenajal som ho? Alebo možno ešte príde. Druhé, čo potrebujeme, sú proste regále, kde budeme predávať ten svoj tovar. To si kúpime. Á, už došiel. Ja by som to chcel pauznúť, ale teraz to neviem. Môžeme si vybrať farbu. Tu vidno, že proste čo sa mení s tou farbou. Ja rozmýšľam, že by som dal oranžové okolie, oranžové steny, drevo. Čiže tam by sa mohlo hodiť tá moja farba. Zase cez ten kontrol otočiť. Určite kúpim viacej týchto regálov. Kúpiť. Kúpime 3. Nebudeme to moc preháňať. A taktiež budem potrebovať. Čo budem potrebovať asi? Regály, lednice. Určite 900 alebo 400 na úvod. Ne, stačí malá. A plus ešte. Prečo furt klikám úplne niekde inde? A mraziak. Kúpime si, 2000, tento je 1300, kúpime si tento, tu sme nedali farbu, nevadí. Aha, tu musí typajs asi stáť, what, jak to je? Dáme mu to sem. No a samozrejme, prázdne regále, nikto by sem nechodil, to blbo, úplne to zavadzia, ale nevadí. Nikto by sem nechodil, takže potrebujeme jednoznačne nakúpiť tovar. A do prvého regálu by som dal ovocie, cena, nákup za 12, predaj 29, životnosť, mraziaku 7 dní, v regáli 4 dní. Určite prvý regál dáme takto, nahádžeme si tam proste len, neviem, banány, určite banány sa budú kupovať, avokádo nemám rád, to ani nebudem predávať, bramboru, jednoznačne brambory potrebujeme. Čo by sme tu mali, kde to je ovoci a zelenina. Brokolicu, broskev. No, broskev by bola fajn. Si dáme ešte aj broskev. To máme zatiaľ, ale tie krumple. Né, tam tu malo byť ovocie, nevadí. Broskev a červená paprika nie, dýne, citrón jednoznačne. Určite to budú chorí ľudia. Potrebujeme citróny. Jahoda, jablko, kiwi, lilek. Takže kúpime lilek do druhého regálu. Videl som tam kukuricu, ja to potrebujem pauznúť. Ale máme tu por, takže kúpime aj por.
pauza, lebo ešte nemáme naložené. A žltá paprika, zelená. Musíme sa rozhodnúť, máme málo regálov, kúpime len zelenú. Alebo teda objednáme len zelenú, rajčiny určite, rajčiny potrebujeme. A posledné miesto si dáme mango, medovina, mrkev, určite budeme robiť nedeľnú polievočku. Ňam, mrkev musí byť. OK. Ďalej, občerstvení. Bramburky, nedeľu. Nedeľu nie, neviem aký je deň, nikde to tu nevypisuje. 28. október, ale presný deň neviem, to nevadí. Potrebujeme určite vanilková zmrzlina, tá musí ísť asi do mraziaku, logicky. Určite by sme potrebovali niečo, to je len mesiac. Bramburky, cheddar, česnek sůl, ne, česnek chipotle. Chipotle, čo je príchuť chipotle? Grilovačka, určite grilovačkové. Kúpime. Ďalej, čo by sme tu také mohli mať občerstvení? Jits, what? Jeden mesiac. Nanuk, neviem čo je jits, ale určite to chceme. Určite to bude niečo super. Pšeničné sušenky, tiež si kúpime. Slané krekry, musíme mať jednoznačne. A ešte korenie, ja som zabral na koreniny a podobné, a tak si musíme kúpiť len pálivú omáčku. OK, takže to by sme mali doplnený regál, teraz ideme na... Aha, on doplniť. A jasné, tak to je super. Čiže keď sa niečo minie, nemusím rozmýšľať čo, ale proste dám doplniť a ono to doplní. Super. A do lednice palíček piva. Jednoznačne. Proste viem, že tajnočko dojde na návštevu. A... Tak musí byť pivo. A my si tam aj kura. Alebo kurací balíček. A čo by sme ešte dali? Kolu určite. Určite októbri. Všetci sú smední a podobne. Takže tak. A posledný mraziak. Mraziak si kurace nugetky. Čokoládovú zmrzlinu. Určite kúpime čokoládovú zmrzlinu. Tu máme len 4 miesta. Sakra, to je zlé. To je málo. Hranolky. Bude určite niekto robiť hranolky. Hranolky, kuracina. To by mohlo ísť. Párek v rohlíku. To neviem, či niekto kúpi, ale salámu. Potrebujeme určite salámu. Taktiež. A dáme si tam ešte mrazenú zeleninu. Bingo! Máme obchod naložený. Skúsime ho nafarbiť, čiže ja som hovoril, že okolie bude do oranžová. Problém je, že pravým tlačítkom otáčam kameru a zároveň pravým tlačítkom ruším ten výber. Teraz som dokonca zrušil celé okno a podlahu. Zatiaľ som nedošiel na spôsob, jak to proste všetko na jeden ťah, jak v Simsoch je, že proste stlačím shift a zafarbí mi to celé. Žiaľ, neviem, jak sa to robí, či tu vôbec taká možnosť je. Dáme si sem drevenú podlahu, síce to bude bordel, ale to nevadí. No a teraz si to proste len zrýchlíme a počkáme si na zákazníkov. Ešte vlastne môžem dať reklamu a určite si dáme potvrdiť reklamu. Na jeden týždeň 380, to nemôžem dať slovne. To je 260. Dáme si do časopisu 135. Ne, dáme si online a noviny potvrdiť a dáme ešte aj letáčky. Máme taký malinký obchodík hneď vedľa Old Tradfordu. Chlapík nakupuje, dobre, to dávaj, jo, to budú prašulky. Ďalšia možnosť, ktorá tu je, je preceniť tovar. Čiže ja tu vidím, že na sklade mám 11 kusov. Predaj, vlastne viem zmeniť tú cenu. A prodej 2,4. Kolik peniaz tento predmet vydelal? 2,4. Popularita je otázna a proste vieme tu, keď to sa zle predáva, tak znižíme cenu percentuálne, keď sa to dobre predáva, tak zvýšime. Taktiež tu viem dať proste akciu, čarný pátek, meno akcie, dáme si banány, dáme si 25% zľava, a taktiež 25% zľavu dáme na brambory. Aha, to ešte. Tak to. A potvrdiť. Čiže máme akciu a uvidíme, či sa to bude, či dotiahne nám to ľudí. Doktor, pán doktor, jak došiel? Čo ideš kupovať? Jo, ja som vedel papriku. Jo, chlape. Ja rozmýšľam, že či to nepotrebujem ľudia.
alebo skôr inak povedané človeka, doplniť všechno. Ó, nice, takže... Nice, ja to viem. Suprovo, čiže raz to tam dám a proste len doplním, ale tento tovar nám vôbec nejde, je tu kola, balíček kuraciny a pivo nám vôbec nejde. To není dobré. Mali by sme niečo s tým vymyslieť. Tu máme našich zamestnancov, hotovosť. Tu máme za rok 2007 proste, či sme v zisku, ale sme v strate, dosť veľkej strate, lebo sme zarobili len 27 dolárov, takže dosť veľký problém. Ja som si tu všimol ešte jednu vec, a tu sú komentáre. Prodáva sa tady vôbec mydlo, obyčajne? Obyčajné. Tenhle obchod by měl začít prodávat oranžová paprika. Tenhle obchod by měl začít prodávat horčice 2. Takže samozrejme zákazníkov vypočujeme. A, čiže potrebujeme regál. Dáme si, je to náš. Dáme si regál a potrebujeme teda mydlo. Je tu vyhľadávanie nejaké? Mydlo. To bude do regálu. Vodní melón. Chcelo by to nejaké lepšie. Súl, my nemáme súl, neprodávame sa. Mydlo. Kúpiť. Dáme si sem mydlo. Čo to tam ešte po mne chceli? Horčica 2 a oranžovú papriku, takže... Bude korenia, horčice 2. Takže dáme horčica 2. Oranžová paprika. Oranžová paprika, what? OK. Teraz som chvíľku rozmýšľal, že či vážne také niečo môže existovať, ale... OK, prečo nie? Nemáte dostatek hotovosti? Oh, šajze. Nemáme hotovosť, sorry. Sorry, máme mydlo. Čo sa ti zase neľúbi? Pokladník je pomalý, miel by pracovať rýchlej. Tak mu vieme samozrejme ho troška inšpirovať k tomu, že mu pridáme plat a mal by sa zlepšiť a prípadne ho trénovať rýchlosť. Oh, a sme v mínuse, takže ja mu znižím plat a mal by sa trénovať rýchlosť. Super, takže máme tu ďalších zákazníkov. Komentáre, snažil som sa nájsť balené hoviezdy, ale nikde som to nenašiel. Žiaľ, náš podnik upadá a podobne. Ja by som tu bral ešte takú možnosť, že proste logo. Vytvoríte si nejaké logo, nejaké úplne jednoduché základné logo, ja neviem, že by sa niečo vytvorilo, plus by sa tam dal text, napríklad pre autora nejaký taký nápad, plus možnosť si troška upraviť, ja neviem, ja chápem, že som asi, teda, že som v prenajatých priestoroch, OK, tak sa to žiaľ robí, popularita úplne na nič, ale vlastne taký vlastný supermarketík postavať, zrenovovať, použiť iný ten vchod, buďte navštívení alespoň více zákazníkov, 80, 0 z 80, čože, tak 80 to nedám, takže tu máme aj nejaké misie. A snažil som sa dobre, nič nové. Máme tu správu? Nemáme tu správu? Máme správu. Začína vám dochádzať predmet hranolky, mal by ste zvážiť dokúpení zásob. Ovšem, problém je úplne na mieste, že nemám prachy. Ale fakt sa mi to ľúbi. Je to taká oddychovka, tajkunovka, kto má rád tajkunovky. Prečo nie? Ty vole, ty koľko toho kupuješ? Sa ukľudni. A skrátka ide o to, tu počúvať tých zákazníkov, čo nakupujú. Hovorím, je to v češtine, aktuálne keď to natáčam, je to ešte vo výpredajoch alebo v akciách, v akcii halloweenskej, upsa, pardon, akcii Požárnik. Tenhle obchod by mal začať prodávať sodovka z příchutí kola, ja vím, snažil som sa, máme tu pivo, tu už nemám nič, nemáte hotovosť, ja som v mínuse. Šajze, mesečný nájem, nevieš, 120 je za mesečný platba za elektrinu, mzdy zamestnancu, čau, že som úplne v keli. A platnosť vypršela a sakra. A proste treba si žiaľ sledovať tú spotrebu a podobné. Máme 5 zákazníkov. Sledovať si spotrebu, žiaľ, nezvládol som to, čiže plno sa nám to pokazilo. Evidentne, logicky asi sa to vyhodilo. Snažil som sa nájsť vepšové maso, ale nikde som to nenašiel. Nepozdáš, rozstrelený olej, budú musieť ísť do iného obchodu. Žiaľ, malý budget sme mali na úvod. Ono myslím, že by sa to možno nastavenie obchodu otvoriť, hodnota obchodu, vylepšenie obchodu. Ste si prvé z aktuálnych rozpoložení bude straceno a nebude možné. Aha, na supermarket ja sa... Aha. OK, takže ja som to prehodil na supermarket. Ono to možno chvíľku bude trvať, ak to vôbec preklopí.
to by bolo z tohto videa všetko. Ja vám ďakujem za pozretie. Určite sa pozrite na túto hru. Wow, tak takýto veľký mega supermarket mať. A prečo je tu toľko vchodov? Ja tu nechcem toľko vchodov. Veľké parkovisko. Určite sa pozrite na to. A my sa vidíme niekedy na budúce. Majte sa krásne a čau čau.